No, sťažuje sa na nohy, to znamená, že asi to bolo veľmi ťažké, asi tam došlo k nejakému zakysleniu. Áno, asi som to prekopla, teda si aspoň myslím. A posledných, ja neviem, 100 metrov to už bol pochod a veľké trápenie, strašne som vytuhla. Však aj ten čas tomu nasvedčuje, ten najhorší čas. Takže škoda, že vyšiel akurát na Majstrovstvá Európy. Chcela som práve, že si tu urobiť čo najlepšie časy, ale nakoniec sa mi podarilo toto, tak škoda, no. Áno, no do tej protihľadlej zákruty to vyzeralo veľmi dobre. Tam to bolo také, že možno ešte aj s tou hlavnou skupinkou, ale potom ozaj už ten výbeh, tam ako keby to taký náraz do steny prišiel, že? A už to bol len teda boj a nič sa s tým nedalo robiť? Nie, to ako, to fakt, ja som sa snažila, ale to už proste organizmus nepustí a absolútne to už nešlo, lebo tam už aj vietor na tej druhej strane, takže to ešte to mi k tomu nepomohol, takže úplne, že zle. Druhá dráha, ako to, spokojná s tým, alebo nie? Tak druhá dráha bola super, na to sa nemôžem vyhovárať, som to celý čas hovorila, že chcem druhú dráhu, alebo teda tie spodné, nakoniec tej spodnej bol najhorší čas, aký som zabehla. Ale tak bola aj to dosť aj, boli dosť ťažkí superi, predsa len oni majú úplne iné časy zbehnuté než ja, takže možno aj to bola tá chyba. Dobre, ale keď celkovo tak hodnotíš svoje vystúpenie na majstrovstvách Európy, tak to asi nebude nejaké negatívne? Ale tak nie, tak oproti majstrovstvá Európy v Zürichu, čo boli vonku, tak tam som v podstate nepostúpila ani do semifinále. Teraz som postúpila do semifinále, takže to je zlepšenie oproti minulajšku. Ale ináč asi žiadne pozitívum teraz som ani nevidím, lebo časy horšie. Takže asi iba to, že som postúpila do semifinále.